Teraz si ukážeme, ako si k stejkom spravím veľmi jednoduché, zdravé a super chutné tzatziki. Potrebujem k tomu citrón, cesnak, kôpor, olivový olej, sol, korene a samozrejme uhorky. Pre krajší efekt si spravím také striedavé pásiky. Je, není, je, není. Teraz si tu čiastočne ošúpanú uhorku nastrúham. Takže mám to takto krásne nastrúhané. Osoliť si to dobre. Teraz to puchnem do sitka. Dobre si to nasolím, aby mi to pustilo tú šťavu, tú vodu. Keď to mám v sitku nasolené, tak 5 minút počkám, aby sa mi tá voda dostala dole. Nastrúhaná uhorka mi 5 minút odpočívala, aby som z nej dostal vodu, teraz budem potrebovať jedno kladivo, alebo moju ruku. Vytlačíme z toho tú prebytočnú vodu, šťavu. Máme to teda relatívne akože suchšie. Pozri sa, koľko vody, koľko šťavy mi z toho vyšlo. Dobre, takže nastrúhané uhorky máme v takomto bowle. Ja som zabudol jednu veľmi dôležitú vec spomenúť, lebo som to mal v chladničke. Grécky jogurt, samozrejme nevyhnutná prísada na tzatziki. Kôpor. Cesnak. Olivový olej. Dobre, korenie. Takže keď si tzatziki dobre zamiešam, tak to ochutnám, či je to dosť slané. Ešte trošku to znesie. Vynikajúce. A na záver, keď to mám, si to krásne dozdobím. Tzatziki máme hotové. Tzatziki sú strašne fresh, tam cítiť ten citrón, tú sviežosť, ľahkosť, uhorku. Nalej to dokonalá príloha k stejku. A steak. To netreba ani komentovať. To je absolútne dokonalé mäso. Za mňa lepšie aj než to je. Keď to chceš ochutnať aj ty, musíš objednať mäsko z chute Španielska. Nič ti nemôžeš pokaziť, je to dokonalé.